Pre múdrosť pozorne počúvajme sväté evanjelium. Pokoj všetkým tvojmu duchu. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Vnímajme. Pán povedal svojim učeníkom, nebo a zem sa pominú, ale moje slova sa nepominú. Ale o tom dni a o tej hodine nevie nik, ani anjeli v nebi, ani syn, iba otec. Majte sa na pozore, bdejte a modlite sa, lebo neviete, kedy príde ten čas. Je to tak, ako keď človek odcestuje, opustil svoj dom, svojim sluhom odovzdal moc, každému určil prácu a vrátnikovi prikázal bdieť. Bdejte teda, lebo neviete, kedy príde pán domu, či večer, či o polnoci, či za spevu kohúta, alebo ráno. Aby vás nenašiel spať, keď príde nečakanie, a čo hovorím vám, hovorím všetkým, bdejte. Bolo 2 dni pred Páschou a sviatkami nekvasených chlebov. Veľkňazi a zákonníci hľadali spôsob, ako ho podvodne chytiť a zabiť. Ale hovorili, nie vo sviatok, aby sa ľud nevzbúril. Sláva tebe, Pane, sláva. Milý otec nominant, Jonáš, otcovia, synkelovia, drahí bratia, kňazi, reholné sestry, milí bratia a sestry v Kristu. Myslím si, že aj u nás niekedy zaznie také slovné spojenie, keď chceme sa o niekom vyjadriť nepríliš lichotivo, tak povieme tak po našom, že taký kus zaspatý. Taký je prispatý nejaký, ako keby. A tento slovný zvrat možno v nejakej obdobe bol použitý aj v dnešnom evanjeliu, v tých výzvach, ktoré sa tam opakujú, bdejte, bdejte. Neviete, kedy príde pán, ako sluhovia, ktorí očakávajú svojho pána. A táto výzva k bdelosti sa teda nachádza ešte aj na mnohých iných miestach evanjelia. Na druhej strane vieme, že je možné nespať, nebyť ospalý? Samozrejme, že nie. A vieme aj to, že premáhanie ospalosti alebo nedostatok spánku je nebezpečný a je veľmi ťažko premáhať ospalosť. Je to fyziologická potreba. Vieme aj to, že možno jeden zo spôsobov aj mučenia, ktorým prešli možno aj naši otcovia biskupy, mučenici, bolo odopieranie spánku. Ako teda si máme vysvetliť tieto Ježišove slova o tom, aby sme teda boli bdelí, aby sme nespali? Existuje samozrejme okrem fyziologickej potreby spánku, ale aj iná ospalosť, a o tej asi sa hovorí v Evangeliu, to je tá ospalosť duchovná. Ospalosť, ktorá vlastne zamedzuje rýchlemu reagovaniu na Božiu prítomnosť, na jeho príchod, na stretnutie s ním. A o tejto ospalosti hovorí pán. Prví kresťania vieme, že žili vo vedomí a v očakávaní skorého pánovho príchodu. A preto aj oni výzvy k bdelosti, k očakávaniu vnímali veľmi konkrétne. O týždeň, o dva, o mesiac, v tejto generácii. A čítajúc Pavlové listy, častokrát sa stretneme práve s týmto zamýšľaním sa nad tým, tak teda mešká či nemešká pánov príchod, má zmysel ešte niečo robiť, alebo predajme všetko, čakajme, kedy pán príde. A postupne sa teda aj to prvé kresťanské spoločenstvo muselo nejakým spôsobom
skonfrontovať s tým, že akoby Pánov príchod zdanlivo sa akosi oddiaľoval. Ale výzvyk v duchovnej bdelosti sa opakovali. A dokonca poznáme z histórie situácie, kde aj tá výzva k trvalej, neustálej modlitbe a k bdelosti bola predmetom špekulácií, akým spôsobom to urobiť. A otcovia púšte a neskôr prvé mnížské komunity spoločného života to vyriešili vcelku brilantne. Hovoríme o kláštoroch tzv. Nespavých mníchov. Prečo ich takto nazvali? Pretože v kláštore, v chráme sa furt svietilo, furt bolo počuť modlitbu. Komunita teda to vyriešila ako? Tým, že sa neustále vždycky niekto modlil, ale odovzdávali si to ako štafetu. Jedna časť pracovala, jedna časť odpočívala, jedna časť sa modlila a vlastne si povedali, to, čo nemôže človek urobiť sám, jeden, fyzicky, aby bol neustále podorený do modlitby, alebo aby neustále bdel, urobíme ako kresťanská komunita, ako modlitebná komunita, ako mnížská komunita. Podelíme si úlohy, jeden pracuje, druhý sa modlí, tretí bdie. A tak aj potom iné rehole, ktoré vznikali, si brali heslo ora et labora, modlí sa a pracuje, aby teda poukázali na to, že je to rovnocenné splňanie Božieho príkazu v inej forme a vlastne v komunitnom spoločnom živote sa naplňa tým, že každý na svoj čas plní túto úlohu. Aj takto sa chápalo poslanie tých služobníkov alebo sluhov, o ktorých hovorí dnešné evanjelium. Aby pracovali, ale stále v očakávaní Božieho Kristovho príchodu. A celé spoločenstvo, nielen akési vybrané spoločenstvo apoštolov či mnížská komunita, celá cirkev je pozvaná k tomu, aby bola vlastne obrazom v tomto svete spoločenstva, ktoré žije v očakávaní Kristovho príchodu. Ja už som to niekedy citoval, ale to je anekdota, ktorú rozprával nám kedysi kardinál Špidlík, ruský maliar, ikonopisec Sofronov, dokonca on bol z tej varianty, či časti tzv. Starovercov, žil v Ríme. Pomáhali mu katolíci tým, že mu dávali ikonografické zakázky, ale keď prišiel do Ríma, tak ho tak vodili a mu ukazovali taký chrám, onaký chrám, taký palác v Vatikáne a on tak nad všetkým úctou len prikyvoval, že vy katolíci to máte ohromné, tak vy ste už vlastne všetko tu máte. Len počkajte, aby som sa pochopil, a vy katolíci vy ešte očakávate druhý Pánov príchod, alebo už ste zariadení na veky, akože ste sebestační. Ostala mi v pamäti táto anekdota, ktorá vyjadruje vlastne istý rozpor medzi túžbou všetko zariadiť a tým druhým akoby extrémom, nič nerobme, čakajme na Pánov príchod. Ako teda nájsť akúsi rovnováhu v tomto spoločenstve cirkvi? A tu je možno priestor na to, aby sme opäť urobili istú interpretáciu toho, čo znamená bdieť v očakávaní stretnutia sa s Kristom. Byť bdelý, byť ostražitý, byť citlivý, vnímavý. A teda už nie len akési prekonanie fyziologickej potreby spánku, ale schopnosť vnímať skutočnosť. A tak niekto hovorí, že áno, byť citlivý na Pánov príchod znamená vedieť o tom, že tento svet pomíňa a je len dočasný. To je ten prvý rozmer, ktorý prežívali možno kresťanské spoločenstva. Očakávanie Kristovho návratu. My tiež veríme, že raz bude koniec sveta. Ale berieme to takú ako hypotetickú možnosť. Tak raz bude, ale málo kto z nás vstáva či líha s tým, že či to bude zajtra alebo budúci týždeň. Takto sa dvaja kamaráti rozprávali, hovorili, že vieš, som počul od astronomov, že slnko tiež horí, ale vlastne raz horí, že vyhasne, že za koľko? Že za 5 miliard rokov. Koľko? Za 5 miliónov? Nie, 5 miliard. Joj, som sa zľakol, že za 5 miliónov. Berieme koniec sveta, ale ako takú hypotetickú možnosť. Druhé stretnutie
s Kristom, stretnutie s našim Pánom, však je už iná skutočnosť, ktorá je nám oveľa bližšia, o ktorej vieme, ale tiež o nej až tak veľmi neradi uvažujeme. Je to stretnutie vo chvíle nášho prechodu z tohto života k večnému životu. Áno, boli rehole, trapisti, ktorí keď sa stretávali, či kartuziani, tak hovorili memento mori, pamätaj na smrť. Dnes žijeme skôr v opačnom garde. Máme aj také porekadlo, joj, zabudol som, jak na smrť. Pretože toto stretnutie s Kristom už tak bdelo nevnímame. Možno nás niekedy tak trošku trkne v úvozovkách, keď sa stretneme s realitou smrti neočakávanou našich príbuzných, známych. Áno, ale máme tiež v sebe zakódovanú takú snahu nejakým spôsobom príliš nežiť neustálom akoby strachu či očakávaní smrti. Áno, pokiaľ by sme ju vnímali len ako niečo strašné, tak je to logické. Pokiaľ by sme ju vnímali ako stretnutie s Kristom, tak možno by to bolo niečo iné. Nevinná, čistá duša svätej Teresky Ježiškovej by bola celkom maličké dievčatko, ale už vnímalo Božie pravdy, tak i vnímalo v tým najúprimnejšom živote. Hovoril svojim rodičom, jej, keby ste už skoro zomreli, aby ste boli s Ježišom. Tak od štvoročného dievčaťa to bol neočakávaný teologický spôsob vyjadrovania, ktorý vlastne prial najbližším to, čo pochopila, že je niečo najkrajšie. Ale dobre, možno aj to je rozmer, ktorý by niekto povedal, ale tak máme čakať len na toto stretnutie, máme byť bdeli len kvôli tomu. Nie sú aj iné možnosti? Sú. Ďalšou možnosťou stretnutia s Kristom je stretnúť sa s ním v jeho slove. Počúvajúc jeho slova, tak ako ich počúvali jeho súčasníci, máme možnosť stretnúť sa a konfrontovať sa s ním. A to už je niečo, čo je nám veľmi blízko. Čo robíme v konečnom dôsledku aj v tejto chvíli? Stretnúť sa dokonca s ním je možné v sviatostiach, zvlášť v Eucharistii. To je to najužšie, najosobnejšie stretnutie. A byť teda bdelý na toto stretnutie, na toto očakávanie, znamená vnímať ho ako radostnú chvíľu. Neostať prispatý v zmysle zanedbať takúto úžasnú možnosť stretnutia. A keby niekto povedal, no ale čo s tými, ktorí možno nemajú možnosť, čas, alebo nie sú ani pripravení k tomu, aby sa takto stretávali s Kristom. Hovoríme o celom ľudstve. Oni nemajú možnosť stretnúť sa s ním. Ako majú byť bdelí na jeho príchod? Už je tu ďalšia možnosť. A opäť o nej hovorí on sám. Stretnúť sa s ním v tých najmenších. Čo ste urobili jednemu z týchto najmenších, mne ste urobili. Bol som nahý, bol som hladný, bol som pocestný, bol som väznený. Stretnúť sa v niekom úbohom, spoznať v ňom Krista, byť bdelý na túto možnosť je niečo, čo má po ruke každý človek na svete. Poznáme tie chvíle, v ktorých sa tento rozmer akoby zdôraznil. Legenda o svätom Martinovi hovorí, ten, ktorý ponúkol polovičku plášťa žobrákovi, ho potom videl vo sne ako Krista, ktorý sa mu prihovára, dnes si mi dobre poslúžil, dnes si tam mne poslúžil. Alebo z nedávnejšej minulosti, to vnútorné obrátenie, to povolanie v povolaní, ktoré zažila svätá Teresa, matka Teresa z Kalkaty, ktorá, tak ako je bežné, možno bolo stretla zomierajúceho či chorého človeka, kde si na stanici v Kalkate, na chodníku, ktorý hovoril, som smedný, žíznim. A ona možno, ktorú túto scénu na kalkatských uliciach videla 100-krát predtým, v jednej chvíli sa v nej čosi prebudilo a pochopila, že to sú Kristove slova. A preto odtedy o všetkých chrámoch a kaplnkách jej rehole je tento nápis, žíznim, som smedný. Vtedy spoznala Krista v tom najbiednejšom. A teda vlastne takáto schopnosť byť prebudený a žiť v očakávaní, to napomínanie k bdelosti
To je vlastne to, čo má charakterizovať život kresťana. Pripravujeme sa na prijatie nového biskupa, arcibiskupa a metropolitu. A jeho úlohou bude pripomínať túto bdelosť, budiť pozornosť ľudí. V Kristovom mene je pozvaný k tomu, aby aj on vydal odpočet za to, akým spôsobom spravoval ľud, ktorý mu bol zverený, ako ho napomínal a povzbudzoval, viedol a riadil. A súčasne bude obrazom Krista. Ale Krista môžeme vidieť aj v ňom, lebo v tej chvíli sa aj on stáva najmenším, pretože je v úlohe toho najposlednejšieho služobníka. A teda výzva k bdelosti nie je ani tak výzvou k premáhaniu fyziologického spánku, ktorý je nevyhnutnosťou, ale je výzvou k duchovnej pripravenosti, schopnosti, citlivosti. A každý je správcom tejto bedlivosti v miere, v čase a mieste, ktoré zodpovedá jeho povolaniu. Sme tu aj preto, aby sme si v tomto pomáhali navzájom, aby sme sa povzbudzovali k bdelosti, aby sme takto žili v radostnom očakávaní stretnutia s Kristom a využívali každú príležitosť. A to stretnutie nemusí byť len pripomínanie konca sveta či náš pozdrav Memento Mori, ale možno práve využívanie tých najčastejších možností stretania sa s Kristom v jeho slove, v sviatostiach a predovšetkým o všetkých tých, ktorých je skrytý on, pretože sú najmenší, pretože sú núdzni, pretože v ich tvári môžeme spoznať Kristovu tvár. Prosme teda dnes za seba samých, aby sme túto schopnosť a túto výzvu v sebe rozvíjali. Prosme dnes aj za nášho budúceho metropolitu, aby bol tým, ktorý nás bude k tejto schopnosti viesť príkladom a neustále zobúdzať našu pozornosť, aby takto mohol aj on vydať raz odpočet za tú službu, ku ktorej ho povolal Kristus, cez povolanie ako najmenší zo sluhov byť tým, ktorý bude viesť k bdelosti tých, ktorí sú mu zverení. Sláva Isusu Christu.